Bratia a sestry, všetkých vás vítam v Božom chráme. Prišli sme sem počúvať Božie slovo, utvrdiť sa vo vernosti Pánovi a aj mu to vyjadriť svojim vyznaním viery. Presne o tom bude dnešné druhé čítanie, kde Pavol hovorí o účinnosti Božieho slova, hovorí o našom vzťahu alebo jeho vzťahu k nám. A končí takou zaujímavou vetou, že keď aj my sme neverní, on ostáva verný. Sme si toho vedomi aj pri tejto návšteve bohoslúžby, že nie vždy a vo všetkom sme verní. Tak v jej úvode to, čo sme vo svojom vzťahu k Bohu nezvládli, úprimne oľutujme. Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Na ceste do Jeruzalema prechádzal Ježiš pomedzi Samáriu a Galileu. Ako vchádzal do ktorejsi dediny, išlo proti nemu 10 malomocných mužov. Zďaleka zastali a hlasne kričali: Ježišu, učiteľ, zmiluj sa nad nami. Keď ich uvidel, povedal: Choďte, ukážte sa kňazom. A ako šli, boli očistení. Len čo jeden z nich spozoroval, že je uzdravený, vrátil sa a veľkým hlasom velebil Boha. Padol na tvár Ježišovi k nohám a ďakoval mu. A bol to Samaritán. Ježiš na to povedal: Neočistilo sa ich 10? A tí 9 sú kde? Nenašiel sa nik okrem tohto cudzinca, čo by sa bol vrátil a vzdal Bohu slávu? A jemu povedal: Vstaň a choď, tvoja viera ťa uzdravila. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia a sestry, milí priatelia, neviem, či ste si už kúpili nového Bartolomeja. Nie? Tak si kúpte, nie? Viete, prečo ho spomínam? Lebo keď sme teda ako si schváľovali výsledné znenie čísla, tak sme dostali od grafičky návrhy, myslím, 4 na obálku. A ja som hlasoval tiež za tento finálny, ktorý nám vyšiel, čo je taká dosť depresívna, prázdna, nemocničná chodba. Aj to svetlo dokonca sa mi tam zdá byť nie také teplé, ale také chladné, ten chlad nemocnice tam z toho na mňa išiel. A nielen z hľadiska toho, že tam sú ľudia chorí, ale z hľadiska toho, že tam veľakrát prežívajú samotu. Celé číslo má ako hlavnú tému chorých navštevovať ako jeden zo skutkov telesného milosrdenstva. No a okrem toho priznám sa, že sa to jedná o práve túto tému. Som si aj uvedomil, že práve v nedeľu, keď budeme Bartolomeja ponúkať, tak v Evanjeliu budeme počuť o veľmi ťažkej chorobe, ktorou je malomocenstvo. A nielen v Evanjeliu, ale vlastne aj v prvom čítaní, lebo ten sýrsky vojvodca Náman sa podľa pokynov proroka Elizea ponára do Jordánu a je tiež zbavený tej istej choroby malomocenstva. Teda nejako ma to k tej nemocnici opäť viedlo. Ale samozrejme, že tá dnešná bohoslužba slova nebola depresívna v tom smere, že bola iba o chorobe, a najmä o chorobe nevyliečiteľnej. Ona bola o uzdravení. Počuli sme, že Náman sa uzdravil.
potom ponorení do Jordánu a počuli sme, že Ježiš 10 malomocných, ktorí mu išli oproti a ktorí na ňo zďaleka kričali, lebo sa nemohli podľa noriem priblížiť k zdravým ľuďom, tak Ježiš ich tiež uzdravuje. Môžeme povedať, že Boh dáva uzdravenie našim chorobám, čo je jedna z dôležitých myšlienok dnešnej nedele. No a máme tam aj tretiu dôležitú myšlienku, ktorou je téma vďačnosti. Náman, ako sme počuli, vracia sa k prorokovi Elizeovi a chce sa mu odmeniť, chce ho obdarovať niečím, ale Elizeus zásadne odmieta, vedomí si hesla, ktoré neskôr prešlo do latinského príslovia medicus curat, curat deus sanat, lekár lieči, Boh uzdravuje. Elizeus dal možno nejakú inštrukciu na nejaký čin, ale bol si vedomý, že to je naozaj Božia sila, ktorá tohto muža uzdravila z jeho choroby. A napriek tomu sme počuli, že Náman vyjadruje svoju vďačnosť, ale už nie Elizeovi, ale samému Bohu. A na pamiatku, keďže ho vnímal ako Boha Izraela, Jahveho, v našom preklade bolo Pánovi, tak berie si z Izraela aj miestnu zem, na ktorej chce kľačať pri kláňaní sa a prejavení vďaky tomuto Bohu aj po návrate do svojej vlasti. V tomto smere tá téma vďačnosti je dôležitá, lebo Boh nielen dáva uzdravenie, Boh aj čaká. Čaká vďačnosť. A o tom sme sledovali krásne v Evanjeliu, kde Ježiš ako si s radosťou prijal toho, ktorý prišiel sa poďakovať. A zároveň sa opýta, tí ostatní sú kde? Nenašiel sa okrem tohto cudzinca, to bol opäť cudzinec, Samaritán, ani jeden, ktorý by sa vrátil a vzdal Bohu slávu. Kolega Janko Macej zo Žiliny, s ktorým sme varili dnešné Božie slovo, tak hovorí, že okrem týchto troch takých myšlienok, ktoré nás môžu na prvý pohľad upútať, teda choroba, uzdravenie a vďačnosť, je tam ešte aj ďalšia dôležitá téma. A to je práve uctievanie Boha. Alebo pozvánka k rastu vo viere, čím je vlastne táto nedeľa podobná tej minulej, kde sme tiež boli pozvaní rásť vo viere. A tento rast sa špecifikuje najmä prehlbením osobného vzťahu. A pre mnohých aj pozvaním k osobnému vzťahu. Každý spásou zachránený, duchovne uzdravený človek je povolaný osláviť Boha. Pamätáte si, pred mesiacom sme hovorili, Ježiš je záchranca. On nás zachraňuje a tým nás zároveň povoláva k vďačnosti a k osobnému stretnutiu, k osobnej oslave Boha. On to tak aj teda prejavil pri tých malomocných. A kolega Macej nás aj upozorňuje, že treba si dnes všimnúť kontext, že tí, ktorí prichádzajú za Ježišom, nemusia byť len tí vyvolení, alebo tí najlepší. Premesení na miestnu alebo súčasnú pozíciu, nemusíme to byť len tí, ktorí sme tu v chráme, alebo tí, ktorí pravidelne pristupujeme k sviatostiam. Veľakrát aj tí, ktorí sú v úvodzovkách vylúčení z cirkevného spoločenstva alebo z plnosti jeho darov, ľudia, ktorí sú na pokraji cirkvi alebo dokonca niekedy aj mimo nej, aj tí, podobne ako tí vylúčení malomocní, túžia po Bohu alebo po prehlbení svojho vzťahu k nemu a chcú ho osloviť, ba dokonca niekedy vo svojej bolesti aj kričia, ako tí 10 kričali, zďaleka zastali a hlasne kričali: Ježišu,
učiteľ, zmiluj sa nad nami. Mimochodom, termín učiteľ nepoužívali všetci. Používali ho najmä Ježišovi žiaci. Tí malomocní hovorí Ježišu učiteľ. Ako by chceli vyjadriť aj pre nás, napriek tomu, že sme mimo, si učiteľ. A týmto sú podobní tí ľudia na pokraji cirkvi. Ježiš sa pri nich zastavuje a vychádza im v ústrety. Môžeme povedať, že tá situácia sa opakuje a Ježiš sa v súčasnej dobe pri tých ľuďoch na pokraji zastavuje najmä v pápežovi Františkovi, ktorý neustále, ak si všimnete, o nich hovorí. Aj títo prichádzajú k Ježišovi. A všetci, aj oni, aj my, ktorí sme tu a prichádzame sem každú nedeľu, sme pozvaní k tomuto prehlbeniu uzdravenia, minimálne k udržaniu svojho zdravia. A všetci sme pozvaní nielen k plneniu noriem, aj noriem cirkvi, ale k osobnému vzťahu. Bo Ježiš najskôr im hovorí, splňte normu. Norma bola, že tam nebolo lekárov v zmysle dnešnej nejakej posudkovej komisie alebo čoho. Takže kňazi zastupovali aj túto pozíciu židovskej spoločnosti a v určitom slova zmysle schváľovali, tento človek je alebo nie je zdravý, alebo ohrozuje alebo neohrozuje spoločenstvo infekčnou chorobou. Preto sa museli ukázať kňazom, aby povedal, že už neohrozujete spoločenstvo, môžete sa do ňoho vrátiť. Nie ste vylúčení ako nečistí, malomocní. Oni spĺňajú normu a idú. Ale ten jeden ide ďalej, ide za normu. Pracia sa a ďakuje. Ježiš nám chce povedať, je výborné, že spĺňate normy, to je super a vážim si vašu vieru, ale skúste ísť ďalej. Skúste naozaj osobne osloviť Boha. Môžem povedať, že práve táto myšlienka nejakého osobného oslovenia a odovzdania svojho života Bohu je, spája to prvé, druhé i tretie čítanie. Náman hovorí už, žiadnemu inému Bohu sa kláňať nebudem, iba Jahvemu. Ďakujem mu a odovzdávam mu svoj život. A o tomto vlastne bolo aj zdávanie slávy u toho malomocného a o tom bol aj list apoštola Pavla, kde on hovorí, že vlastne pre Ježiša, ako si znáša okovy, Pavol už nechce pre nič iné žiť. A to slovo, o ktorom hovorí, že je spoľahlivé nielen zo strany Boha, ale zo strany Pavla, ktorý vracia, opetuje lásku, ktorú dostal. Opetuje záchranu, spásu, čiže vnútorné uzdravenie. Na záver, čo my? Myslím, že celá tá bohoslúžba slova je pre nás výzvou k dvom takým postojom, ktoré by sme mohli zaujať. Ten prvý postoj je oslovenie. Ak cítime biedu a chorobu, tak kričme ako tí malomocní za Ježišom. A samozrejme, ďakujme mu, oslovme ho osobne, najmä osobnou modlitbou. A v tomto smere mu povedzme, náš život patrí tebe. Ty si môj učiteľ a ja chcem pre teba, podľa teba a s tebou žiť. To je osobné a podal by som priame oslovenie. Ale tak trochu v tej téme, ktorou sme začali, že chorých navštevovať, toho Ježiša môžeme osloviť aj cez ľudí, ktorí vedľa nás sú a v ktorých je on prítomný, ako to hovorí, bol som chorý a navštívili, alebo nenavštívili ste ma. A možno práve niekto chce, a možno práve v niekom Ježiš čaká, aby sme ho v týchto dňoch navštívili. Amen. Úmysly svätých omši si môžeme pozrieť na oznamovacích tabuliach od zajtra aj na internete.
liturgický prehľad nám hovorí, že v utorok bude spomienka svätého Jána 23. pápeža a v sobotu spomienka svätej Terézie od Ježiša, panny a učiteľky cirkvi. Dnes o 11.30, teda po detskej svätej omši, bude tu v kostole stretnutie rodičov prvopríjmajúcich detí. Od zajtra sa začína mimoškolská príprava detí na prvé sväté príjmanie. Stretávať sa budú približne každý druhý týždeň v pastoračnom centre v budove fary. Rozpis škôl v pondelok základná škola Mariánska, v utorok základná škola Sama Chalúbku, v stredu Rastislavova a Malonec Palska, vo štvrtok Energetikov. Vždy po večernej svätej omši zhruba o 17.15. Vo štvrtok sa uskutočnia kňazské rekolekcie prievidského dekanátu. Začnú o 9. hodine svätou omšou tu v našom farskom kostole. Svätá omša o 12. nebude. V piatok pozývame členov modlitbovej skupiny 9 mesiacov za život na duchovnú obnovu. Program modlitba svätého ruženca pred svätou omšou, ako aj svätá omša vo zvyčajnom čase 16.30 a po svätej omši stretnutie na fare. V októbri vás naďalej pozývame k modlitbe posvätného ruženca doma v rodinách i tu v kostole vo farskom spoločenstve. V sobotu po svätej omši sa budeme modliť v kostole za uzdravenie. Keď si toho Bartolomeja kúpite, tak nezabudnite, že tá chodba nemusí ostať prázdna, že do nej môžeme vstúpiť. Príjmite záverečné požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Hej, pieseň srdcom lásky, jej zvuky nech plynú. Z ťaho sladké tá, čo dlhosí, v nebesku výšinu. Roznášajú sebe v nebo srdcu Pána, nech chválu zavolajú. Zdravšajú sebe.